Zdravím ťa na mojom kanáli. Moje meno je Oskar a dnes by som chcel prebrať, že aké sú výhody a nevýhody užívania steroidov alebo látok, ktoré účinkujú na telo podobne. Anabolické steroidy sú synteticky vytvorené chemické látky, ktoré vlastne obsahujú mužské hormóny a najčastejšie sa predávajú teda v tabletovej alebo olejovej forme. Tieto mužské hormóny, ktoré obsahujú, sa prejavujú hlavne pri adolescencii, čo je vlastne dospievanie u chlapcov, kedy sa menia vlastne na mužov, mužne im hlas začínajú viacej zarastať a jednoducho sú viac mužní. Spôsoby užívania steroidov sú buď orálne alebo pichom priamo do svalu. Orálne steroidy sú oveľa škodlivejšie na pečeň a obličky a povedal by som, že je to pre ľudí dosť taký gamble, keď si berú tie steroidy od niekoho, lebo je to dosť tak undergroundovo distribuované, takže tí ľudia nikdy nevedia, že či 100% dostanú vážne to, čo chcú. Čo znamená, že tam môže byť namiešaných x ďalších látok, ktoré sú neprospešné nášmu telu. Priam až toxické a spôsobujú nám takisto aj metabolické problémy potom tieto látky. Olejové anabolika sa vpichujú priamo do svalu a vlastne majú lepšiu strebateľnosť, ale môže sa nám stať taká vec, že absces alebo v podstate chybné vpichnutie a vzniká nám tam potom taký zápal a odumreté tkanivo a treba si proste dávať pozor na to, aby sa to pichalo do svalu a nedožili, lebo človek sa môže tým proste aj zabiť. Aby bolo jasné, ja nie som užívateľom steroidov a ani nikomu neradím, aby steroidy bral, takže všetky tieto informácie sú v podstate fakty napísané na internete. Väčšinou sa kombinujú dva druhy teda tých orálnych steroidov a dva druhy olejových steroidov. Potom keď sú nejaké fázy, že si chcú tí ľudia udržať svaly, ktorí užívajú anabolika, tak majú tie vyrovnávacie steroidy, takisto sa užíva antiestrogen, ktorý nám potláča vlastne tie ženské hormóny a tým môže zabraniť aj tvorbe gynekomastie a jednoducho musíme dávať pozor na to, aké máme hladiny jednotlivých hormónov v našom tele, aby nám to nespôsobilo úbytok svalovej hmoty alebo úbytok testosterónu a nadbytok ostatných látok, ktorých by sme nadbytok nemali mať. Čo sa týka výhod anabolických steroidov, tak nám znižujú únavu, urychľujú regeneráciu, urychľujú rast svalov, proste sme silnejší, väčší, aj žilnatejší, umožňujú nám budovať svalstvo a udržiavať si pritom bez namáhy nízky telesný tuk. Takisto nám tieto anabolika zvyšujú to libido, čiže to znamená, že majú viacej muži chuť sa socializovať so ženami. Teraz keď sme si povedali, že aké sú steroidy super, tak môžeme prejsť na tú temnú stránku, že prečo by sme ich užívať nemali. Medzi také hlavné negatíva užívania steroidov patrí, že sa nám znižuje imunita, poškodzujú nám pečeň, poškodzujú nám obličky a kardiovaskulárny systém, môžu spôsobiť problémy s prostatou, s neplodnosťou, môžu nám po nich vypadávať vlasy, a proste môžu nám spôsobovať psychické problémy, agresivitu a kopu iných kožných problémov a oslabujú nám rast chrupaviek a kosti. U žien sa konkrétne môže vyskytovať nadmerné ochlpenie alebo hrubnutie hlasu, takže keď za tebou dojde nejaká čajka a bude proste znieť ako 40, tak asi niečo berie. Takisto keď uvidíš nejakého typka, čo má gajnu, že cecíky ako salámky proste a takéto, že ovisnuté trošku, tak asi bude tiež niečo brať, lebo gynekomastia sa veľmi zriedkavo vyskytuje kvôli akože adolescencii a málo ktorý tínedžer to má kvôli dospievaniu a vyskytuje sa to mimo užívanie. Teraz keď sme si zhrnuli všetky tieto fakty o steroidoch, tak môžeš sa zamyslieť nad tým,
že či by to bolo pre teba výhodné teda tie steroidy brať, že aké máš ciele a nenechaj sa niekým ovplyvniť, kto ti hovorí, že si malý, musíš sa nasypať, aby si proste bol lepší, lebo vždycky môžeš byť lepší a ten progres vo fitku je proste dlhá cesta. Nie je to, že začneš cvičiť a za mesiac budeš Schwarzenegger. Jednoducho je to dlhý proces, potrebuješ trpezlivosť, potrebuješ disciplínu, tvrdú prácu, dobrú stravu, dobrú regeneráciu a všetko to pôjde. Niekto proste je viacej geneticky obdarený, niekto je menej geneticky obdarený, takže niekto spraví lepšie gains za pol roka, dajme tomu, niekto spraví horšie, ale to neznamená, že by si sa mal vzdať a nepokračovať v tom, čo ťa baví a v čom chceš byť dobrý, lebo hovorí sa, že hard work beats talent. To znamená, že aj keď niekto je fakt veľmi dobrý a podceňuje toho horšieho človeka, kvázi horšieho atleta, tak ho môže nakoniec dobehnúť, keď to bude veľmi chcieť. Uzavrel by som to tak, že by som neodporúčal steroidy brať niekomu, kto ešte nedosiahol svoj naturálny potenciál, je mladý, nemá žiadne ambície v kulturistike a nechce byť nejaký veľký social media influencer, tak proste neodporúčal by som to. A ak, tak s mierou a fakt si kontrolovať všetko, chodiť pravidelne k doktorovi, aby boli tie hladiny vyrovnané, lebo to potom zvyšuje aj životnosť nášho tela. Takže ak chceš čo najdlhšie žiť a počas toho brať steroidy, tak si treba dať bacha na to, čo berieš a že koľko toho berieš a že či je to OK a že či sa dožiješ vôbec 30. Ak si zoberieme napríklad takého Sama Suleka, ktorý momentálne ide príkladom dosť veľa tínedžerom, tak musí podľa mňa toho sypať akože mega veľa a určite to nie je zdravé, ani jeho dieta nie je najzdravšia, ale proste získal si tých ľudí svojou charizmou a prajem mu, aby bol úspešný, prajem mu, aby proste mal úspechy aj v kulturistike, v čom len chce, ale proste nie je to tá zdravá cesta a aj keď sa preslaví, podľa mňa nebude tak dlho žiť, keď bude pokračovať v tom cykle, čo momentálne má a takýmto extrémistickým spôsobom žiť. Ak si došiel až na koniec tohto videa, tak ti ďakujem za zhliadnutie a budem rád, ak mi dáš like alebo subscribe a budeš ma sledovať na mojich ostatných sociálnych sieťach, ktoré mám v popisku. Ostaň silným.